Dobrý deň! Toto tu je naše nové video ako informácia. Proste naše prvé video na tento kanál. Ideme si zahrať Backrooms s Adamom. Áno. Dobre. Ideme klasick a ideme play game mode. Ale hardcore nemám odomknutý, bo som to nehral ešte. OK, proste Backrooms. Dobre, chceš ísť ty? Dobre, no tak ty choď. Chvíľu ťa kopnem ja. Dobre. Pane, aký zoom? Jedna nemenovaná osoba s takým, no. Večkom sa môžeš kliknúť za seba. Večkom? Bože, prečo ti to píše? Klikaj. Kde? Tam. No performante, the game is experience, bla bla bla. Som fakt dohral? Nie, to je ďalší level. Ja viem. Kámo, poďme sa stredať po každom leveli. Že ty dáš tento, jeden potom ďalší. Dobre. OK. Here we go. Už sa bojím. Neznám. Ideš. Dobre. Akože môže byť. Ako za mňa je to strašne ťažká hra. Mňa strašne odradilo to, že si povedal, že je jeden z tých ťažších. Ty si to videl? To desí. A ten level je cheaty. Poď, rýchlo, choď. Ja budem iba chodiť. Haló? Pána Sovskári. To je už ďalšie. Vôbec nie som Minecraft. Oh no. Ďalší level, či som zomrel, či čo? Čo som? Adam! Déjà vu. Pana, to je jak u nás v škole. Dobre. Toto speedrunem. Tento viem hrať. Áno? Nie. Ďakujem. Dobre, toto ideš už ty. Ale chceš. Dobre, to idem ja. To vyhrám. Ja vyhrám celé Backrooms. Už sa bojím. Šprinty. Dobre, už ide.
Šprinty! Dobre. Môže byť. Hej, mohla by si mi dať. Proste. Celkom dosť. To stihnem. Vyhral som. To kde som? Ideš. Nie. Čo je za level? Kámo, ale my to budeme hrať tak max 20 minút. Fakt. A hej, 3000, hej, tak. Buď 8 alebo 6. Ďakujem. Kámo, to kde sme akože... Aha, tu je staircase. Ideme hore. Aha. Helena. To je spawn. Kámo, akože vôbec. Kámo. Nie. Tma. Ja idem tu. Sehem. Press E. Interact. Dobre. Teraz ma to do takého Oh man. Čo keby sme skočili dole? Ne. Sprinting is disabled? Kámo, kde sme sa to dostali? Kámo, to čo je? Kde sme sa dostali, akože? Ja nechcem. Čau. Vieš, že sme kamaráti? Už ťa nechcem vidieť, choď preč. To kde som? Moja mamka robila. Je tu restart the power? To čo mám robiť akože?
failed? Čo je? Oh yes. This feels off. Bože. Ono mi to ešte zrobilo také pst. Som sa hrozne zľakol. Ja to nechcem hrať. Fakt. Nebudeš mi veriť, keď poviem, že nechcem. Failed. Aha. Poďme kakať. Dobre. Bože. Bože. Bože, bože, bože. I got 21 bullets inside of my hoodie. Bože. Oh jaj. Kamo. Sa hrozne bojím. Nie. Som zase v tom istom leveli. To je to tá blbosť, čo za mnou uteká. Kámo. Dačo ma naháňa. To není fér. Mňam. Ako sa volal? Oskar. Oh no. To meno nevyslovujeme. Kámo, mňa to teleportlo úplne späť? To čo je? Nie, to je to isté. Úplne to isté. Tak poďme tam. Jak ma tu dačo chma... Nedačo zase chma... Ale ty vieš, že ty ani nevieš, že čo tam je. To zrazu proste typek tam na teba skočí. Ja som sa tak zľakol. To čo je za hru? No poď si to ty hrať. Nie, ja nebežím! Starovecko, keď behal, teda slniečkar, keď behal 50. Moja mŕtvá babka beží rýchlejšie. Hej. Aj, koľko mal? 16 sekúnd? Či viac? On ma chmátne. On celkom rýchly. On ma chmatol. Ja to nechcem hrať. Ja som zase úplne na začiatku. To čo je? Ideme na druhú stranu, lebo sa mi nechce ísť tam, kde som už bol. To není nič. Dík, vypnuté svetlo.
Jak ma... No však idem. Vypne sa svetlo a ja už nemôžem, kámo. To neznášam. Kámo. Ja. To je proste sebo. Dáčo zvoní. Ja už nechcem toto hrať. Nie. Aha, nová šípka. Prestaň. Počúvaj. Potom povedz čo. Nič. To fakt? Nič nepočuješ? Také klasik Minecraft hudba, no nie. Tan. Jak spievame na to. Čo si? Kámo, keď sme sa to dostali copyright, že robíme tun, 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 tun. Aha, pesi. Pesi. Prečo to tu je červené zrazu? Ja som sa pripadol! Ja som sa pripadol! Čo? Dobre, ja by som to už teraz ukončil. Ja by som to ukončil. Sanity znamená to zdravý rozum. Zdravý rozum? Áno. Lebo ja už tohto mám možno tak 0,3. Dobre, ja by som to ukončil. Už to naozaj nechceme hrať. No viete, budget backroom znamená, že backrooms na... No dobre, to je jedno. Dobre, ja by som to ukončil. Takže asi, no. Dobre. Dobre. OK, dovidenia.